budeme teraz zažívať do septembra samý chaos. Vidíme to aj pri predkladaní, však pán podpredseda vie, pri predkladaní aj veľa populistických zákonov. Rôznych nezmyslov. Poslanci nám utekajú z parlamentu, keď nechcú predkladať, aby im prepadli body. Mali sme možnosť teraz 2 týždne počúvať v každej diskusii o tom, že tie zostatky vládnej koalície sa hádali o tom, že v zásade nikto nepovedal septembrový termín, keď išli na to spoločné rokovanie. A ja chcem dať kolegom návrh, ktorý by som tu predstavil. A keď vidíme ten totálny chaos, ktorý sa tu teraz momentálne deje, čo všetko sa predkladá, ako to tu nefunguje, a ešte nehovoriac o tom, že vláda nemá legitimitu z hľadiska rozhodovania, tak... Strana Smer Slovenská sociálna demokracia dá všetkých 27 poslancov na zvolanie mimoriadnej schôdze alebo na návrh na uznesenie a takisto dá hlasy na to, aby sme schválili skorší termín predčasných parlamentných volieb. Rozpadnutá vláda v odvolaní, vláda Hegera a Matoviča, chce odozdať MIGy na Ukrajinu. Hej? A máme jednoznačne výklad aj ústavných právnikov, že vláda nemá pôsobnosť rozhodovať o zásadných otázkach vnútornej a zahraničnej politiky. A toto, tento akt odozdania týchto smrtonosných stíhačiek, keď to tak poviem, je totálne s týmto rozporom. To znamená, že vláda nemá na to legitimitu, nemôže. Vidíme ten príklad toho dvojakého kilometra, keď teda tvrdí pán Krupa niečo a na druhej strane konfrontovaný povie, že počul niekde, že teda hovorili, že pán Orbán sa niekde vyjadril s tým, že by teda asi zabral čas južného Slovenska, že my ako môžeme hovoriť, že sme počuli pána Hegera o tom, že sa niekde vyjadril, že by poslal tých chlapov napríklad bojovať na tú Ukrajinu. Hej, to je taký istý kontext. Okay, čo sa týka vyjadrenia pána Kačera, to bolo úplne začiarov. Ja si myslím, že práve že za vlád strany Smer Slovenská sociálna demokracia sa vzťahy medzi Maďarskou republikou a našou Slovenskou republikou znormalizovali a myslím si, že máme ich veľmi dobre tieto vzťahy. Vyjadrenia pána v demisii ministra Káčera sú za čiarou a ja si myslím, že pani prezidentka tohto pána ministra mala stiahnuť. Samozrejme, že len to nemôžeme očakávať od pani prezidentky, ale je aj legitímne, že my tu sa snažíme popierať takéto štandardné fungovanie aj tej politickej kultúry, ktorá tu bola. Bez rozdielu, tak ako sa hovorí, si môžeme myslieť o Igorovi Matovičovi, máme názor, aký chceme. Ale je predseda najsilnejšej koaličnej strany. Jeho nominantom je minister Káčer. Keď predseda tejto politickej strany požiada prezidentku o stiahnutie tohto ministra kvôli takýmto výrokom, tak pani prezidentka v tejto veci mala konať. Strana Smer Slovenská sociálna demokracia môže si rozprávať Heger s ostatnými, čo chcú, náš postoj voči politike zahraničnej. Vždy sa budeme pozerať na všetky 4 svetové strany. A to bude náš postoj do budúcnosti. Čo sa týka napríklad tých cien, my sme navrhovali ako strana Smer Slovenská sociálna demokracia XY schôdzi. My sme chceli zastropovať pri 30 potravinách obchodnú prírážku na úroveň 40%. A my chcete povedať, že keby sme toto spravili na základe platného zákona z roku 90 o cenách, že by sme zastropovali pri základných potravinách, tak čo? Dobre, ale časť potravín stropovali aj Maďari, nestropovali všetky, takže pri obchodných reťazcoch, ktoré majú miliardové zisky na Slovensku, tak ako napríklad aktuálne banky, ktoré majú za 14 rokov najvyšší zisk vyše 1,1 miliardy, tak my povedzte, dobre, že pán, nemali by miliardu zisk, ale 700 miliónov a naši občania by mali nízke ceny potravín. V roku 2018 strana Smer sociálna demokracia zaviedla toto opatrenie. Vtedy to podporila aj Sme rodina. Potom prišla vláda tejto štvorkoalície na návrh ministra Krajňáka. Sme rodina to zrušila, tieto obedy. A teraz tým zase... Teraz to zase zaviedli. Je to len potvrdením, že sociálna politika našej strany Smer Slovenská sociálna demokracia je správna a vidíme, že teda viaceré veci, ktoré zrušila táto vláda, opäť zavádzajú do praxe, takisto napríklad aj 100 eurový príspevok na začiatku školského roka, takisto aj obedy zadarmo a ďalšie veci. Pravda. Čo sa týka ich argumentácie, že teda keď to zrušili tie obedy zadarmo a mali možnosť si vybrať daňový bonus alebo teda príspevok na obedy, treba si uvedomiť, že ten daňový bonus je hlavne sú to financie obcí a miest. A všetci dobre vieme, ako volajú obce a mesta po tom, ako im táto vláda zobrala finančné prostriedky. Toto opatrenie hlavne sa týka ani nie samospráv. Prečo zvýšené ceny zo strany samospráv nákladovosti? Nepredpokladám, lebo všetky to kritizovali momentálne to opatrenie. No ale tie všetky samosprávy boli nachystané na to, v zásade ešte z minulosti, keď sme to zaviedli my, že mali byť nachystané na 100% varenie. To znamená, išlo za nás príspevok pre kuchárky, príspevok na zabezpečenie zariadenia do kuchyne.
No a treba tak si... Tak museli zamestnať ľudí a stalo by to zase samozrejme peniaze. Treba si uvedomiť, že napríklad hlavne teda ide to zo štátneho rozpočtu. A tá možnosť získať finančné prostriedky zo štátneho rozpočtu tu je. Je možnosť zaviesť bankový odvod. Ak pôjde nejaký pozmeňovák a bude riadny bankový odvod, kde od roku 2004 alebo od ktorého roku vyše 1 miliardy, najväčší zisk pre banky. A ja si teraz pamätám, ako vtedy tedajší minister financí Heger s Matovičom na tlačovke, keď teda rušili tento bankový odvod, hovorili o tom, že musíme zrušiť bankový odvod, lebo banky hovoria, že budú zvyšovať poplatky. Zrušil sa bankový odvod, aj tak sa zvyšovali poplatky. A to isté máte napríklad aj pri tých cenách potravín. Je tu priestor na to, aby proste aj obchodné reťazce, potravinári z hľadiska predaja, vedeli byť solidárni a ísť pri niektorých základných potravinách na nižšiu obchodnú príražku, ako majú teraz niekde 90-100%. Je tam množstvo všelijakých nezmyslov, zákonov, populistických. Čo sa týka tohto zákona zhodou okolností, my za to nezahlasujeme určite. Je to pre nás korupcia, 10% uplácania. Hlavne si tam dávajú ešte zníženie aj kôra na prekružkovanie do parlamentu z 3% na 1%. To je podľa mňa pre tých poslancov z Olana, ktorí vedia teraz, že idú nakoniec kandidátky, tak im chce znížiť Igor Matovič z 3% na 1%, aby sa vedeli prekružkovať dopredu. To je jedna vec. Druhá vec, sú tam rôzne nezmysly. Napríklad pán Fecko sám povedal v pléne teraz, vyťahol, že 6 zákonov oprášil spred 10 rokov, dáva tam o tom, aby obec kontrolovala, kde bude si niekto chovať pavúka alebo nejakého hada, úplne nezmysly. A keď príde ešte jedna veta, a keď príde na to, že ide jeho tretí zákon v poradí, ktorý chce, aby mu preskočil nakoniec, tak sa tvári, že odíde rýchlo na záchod, akože tu nebol, potom ďalší predkladateľ rýchlo uteče na záchod. To je tá úroveň parlamentu pri niektorých poslancoch, ktorí ho dostali na úplne samotné dno.